na tomto hrade... Zítra pojedeme s císařem na Karlštejn. ...nesmie prenocovať žiadna žena. Zákaz jeho milosti císaře je znám po celé zemi. Ale žiarlivú manželku... Co se tu deje? ...nezastaví ani príkaz samotného kráľa. Chci najít a potrestať toho, kto tak spupne a neúctivě porušil nařízení. A hrade ženská! Za mnou! Slávny český muzikál... Vidím, že na Karlštejne môže byť i veselo. Noc na Karlštejne. V stredu o 17.20 na Pluske.